Dnes sa zameriame na Linuxovú distribúciu Fedora a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. Fedora je moderná a výkonná Linuxová distribúcia, ktorú vyvíja komunita podporovaná spoločnosťou Red Hat. Fedora je známa tým, že ponúka najnovšie technologické inovácie v svete Linuxu a často slúži ako testovacia základňa pre Red Hat Enterprise Linux. Cieľom Fedory je priniesť otvorený, bezpečný a inovatívny operačný systém pre vývojárov aj bežných používateľov. Fedora vznikla v roku 2003 ako nástupca distribúcie Red Hat Linux. Red Hat sa v tom čase rozhodol rozdeliť svoj produkt na dve vetvy: komerčný Red Hat Enterprise Linux a komunitnú distribúciu Fedora. Fedora rýchlo získala popularitu vďaka svojej inovatívnosti a rýchlemu vývoju. Jej vývoj prebieha otvorene a komunita má veľký vplyv na jej smerovanie. Fedora sa pravidelne aktualizuje každých približne 6 mesiacov, čo zabezpečuje, že vždy obsahuje najnovšie technologické novinky. Fedora je ideálna pre tých, ktorí chcú mať prístup k najnovším softwarovým technológiám. Je stabilná, bezpečná a plná open source. Navyše, vďaka úzkej spolupráci s Red Hatom sa mnohé inovácie z Fedory dostávajú do enterprise riešení. Fedora Workstation je obľúbená medzi vývojármi a IT profesionálmi, zatiaľ čo Fedora Server ponúka výkonné riešenia pre servery a cloudové nasadenia. Zaujímavou edíciou Fedory je Fedora Silverblue, operačný systém, ktorý je navrhnutý tak, aby bol stabilný a odolný voči poškodeniu. Využíva kontajnerizované aplikácie a umožňuje jednoduché vrátenie zmien systému späť. Je ideálny pre vývojárov a používateľov, ktorí chcú bezpečné a konzistentné pracovné prostredie. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.